Mrzí ma, že musím nakrmiť opozíciu a protislovenské médiá, ktoré nám želajú len to najhoršie, dobrými správami. Silná výroza, ktorá sa mi prejavila včera v popoludnejších hodinách po náročnom programe na úrade vlády, ma dnes doslova priklincovala do postele. Musel som zrušiť dôležité stretnutie s veľvyslancami, vedenie strany a prípravu na zajtrajšiu vládu. Nemám istotu, hoci som nasadil všetky zbrane, či zajtra budem môcť riadiť vládu s citlivým programom, ísť na eurovýbor do Národnej rady, potom mať dlhý videohovor s polským premiérom Taskom a na záver odcestovať do Štrasburgu na stretnutie s generálnym tajomníkom Rady Európy a predstaviteľmi tzv. Benátskej komisie k novele trestného práva. Musím však urobiť všetko, aby som vo čtvrtok ráno bol v Bruseli na Európskej rade, kde sa chystajú všelijaké zvláštne veci proti Maďarsku. Pekný večer!